Dovolte mi, aby ja som sa teda predstavil. Ja teda prichádzam z komerčnej sféry a konkrétne akoby z takej tej hardwareovej. Ja som vlastne prvýkrát nejak natrafil na tú vašu komuniku cez Jana Masaryka na nejakom tom IoT konferencii a proste tak nejak, hej. A tam som vlastne pochopil, že hodne tu na to je v IoT o softvéri, strašne moc je to o softvéri. Ja som sa teraz presťahoval nedávno z Čech, tam som 12 rokov pracoval a tam je tých firiem, čo robí hardware strašne moc, tak som akoby vlastne bol prekvapený teraz, ako to na Slovensku, že na to je, toho hardwareu sa až tak nerobí a je to strašne moc o softvéri, hej. To je také moje prvé poznanie, no tak s tým nejak bojujeme a snažíme sa proste trošku robiť aj tú osvetu ohľadne hardwareu. Čo teda robíme? Moje meno je teda Marek Martinkovič a ja som z firmy EBV Electronic. Naša firma je distribútor polovodičových súčiastok, takže my sme taká obchodno-technologická firma, nie sme len distribútor, ale máme aj nejaké technické veci, máme nejaké svoje dizajny, ale akoby prevažná časť sme proste obchodná firma, ktorá predáva súčiastky a práve sa nevedel, že kto ako tu je, tak tu nám mám ukážku, čo je to súčiastka polovodičová, tak ak by niekto sa vedie, ale tak asi už viete. A predávame rôzne súčiastky rôznym firmám, čo vyrábajú elektroniku, hej, napríklad, ja neviem, Panasonic, alebo Foxconn, alebo proste takéto veľké firmy, čo na Slovensku osadzujú a vyrábajú nejakú elektroniku. Čo som vám ja prišiel ukázať, sú pár takých vecí. Predávame súčiastky, nepredávame hotové riešenia. To práve aj Jan sa ma pýtal, super, potrebujeme senzor taký makový nejaký, hej, ale dôležité je povedať to, že my predávame proste súčiastky, to sú tie čipy. Potom, kto si čo z toho postaví, už si z toho postaví, my proste predávame polovodiče, súčiastky. Nič menej v tých súčiastkách sú veľmi zaujímavé niektoré súčiastky a pre nejakých hardwareových dizajnerov môžu byť zaujímavé, čo je možné teda všetko už poskladať a strašne veľa vecí sa integruje, takže i pre hardwareárov je to čoraz jednoduchšie. Strašne veľa vecí v tom hardveri ide do toho smeru, že sa tam pridáva práve tá možnosť, aby práve softverár, ten, kto robí software, bol schopný urobiť si vlastný hardware, to je hlavne na takých vyšších úrovniach FPGAčok a podobne a tak ďalej. Čo som vám teda dneska donesol ukázať, je pár vecí ohľadom senzorov, také zaujímavé senzory, možno, že ani neviete, že existujú, alebo viete, neviem. Tak pár takých senzorov som vám donesol ukázať, ktoré máme v ponuke, ktoré predávame a čo by mohlo byť zaujímavé a také netradičnejšieho charakteru. Prvý z tých senzorov, ešte sa spýtam, sú teda ľudia aj z oblasti hardwareu, elektrofakulta, ale hlavne akoby nejaký hardware, alebo prevažne to je nejaký integrátor, software. Tak nejak. Dobre. A čo tu mám také zaujímavé, ako prvé je 24 GHz radar, senzor. Čím je tento obvod zaujímavý je jednak tým, že vlastne umožňuje zjednodušuje dizajn nejakého radarového čidla, pretože má v sebe niekoľko súčiastok, ktoré by, pokiaľ by ste to chceli robiť nejak diskrétne alebo osobitne, by ste to museli ako mať pomerne dobrú znalosť RF technológií a nejaké znalosti matematiky, teórie pola a podobne. Hej. Tak táto súčiastka integruje v sebe viacej súčiastok a je možné ju zobrať, dať k tomu nejaký procesor, v tom procesore mať algoritmy a pomerne jednoducho rozbehnúť nejakú aplikáciu s radarom. Hej. Prečo radar? Prečo radar? Môžeš sa spýtať? No. To už je integračne prispôsobené, všetko už nepotrebuje robiť. Je k tomu samozrejme dobrá anténa, sú dizajny, kde samozrejme, keď chcete väčší výkon a väčší dosah, ešte nejaké zosilovače koncové sú tam vhodné. Ja vám ukážem, táto súčiastka vlastne čo robí je, vo vnútri súčiastky je nejaký mixér, ktorý vlastne mixuje tú základnú frekvenciu s tou frekvenciou, ktorá sa odráža od toho zariadenia na nižšie frekvencie a potom tie sú a rozkladá to na IAQ zložky, ktoré potom vlastne sú samplované procesorom. Takže ako je to zariadenie, ktoré
čo je dôležité u tohto zariadenia je potom dosť zložitý je design antény. Hej. To ešte tu vlastne ste mohli vidieť. Máme k tomu taký maličký evalbordík, ktorý je veľký asi ako tá 2 eurovka. A čo na ňom vidíte vlastne, že tu je, tu je ten procesor. Ups, to nefunguje. Tak proste jedno z týchto čiernych, tam je procesor, to nad ním to je ten radar a toto, čo je, to sú antény. Hej, to je anténa, patch anténa sa to volá. Design ten antény není úplne triviálny. Na to je fakt treba pomerne dobrú znalosť RF technológií. Nič menej, už na takomto malom evalbordíku stojí, čo ja viem, rádovo do 100 euro, 80, hej. Je to evalboard, nie je to na mass produkciu, takže môže to za drahé, ale v tých našich podmienkach to nie je tak drahé. Pripojíte to k počítaču, je k tomu urobené v MATLABe proste nejaký ksicht a môžete normálne už detekovať a robiť nejakú evaluáciu toho radarového senzoru. Takto, jak je to navrhnuté, zhruba v tej veľkosti toho 2 eurovky a s takou anténou je to zhruba do nejakých vzdialeností 3-4 metre, takto, jak je to navrhnuté. Potom existujú samozrejme väčšie evalboardy na väčšie výkony a tu sa môžeme baviť rádovo v desiatkách metrov, kde ten radar je schopný to vidieť. Na čo teda ten radar? Hej, akoby radar, na čo je dobrý ten radar? Radar sa používa už teraz napríklad v autách na automatický tempomat. Hej? Takže je to na nejaké meranie vzdialenosti alebo meranie rýchlosti. Čo sa týka akoby takých tých technológií, ktoré boli predtým, tak samozrejme existuje nejaké PIRKO alebo meranie pohybu. Hej? Takže zmena pohybu, takisto. Existuje PIRKO, existuje ultrazvukový senzor, ktorý sa to dá takisto. Existuje laserom sa dá merať takisto vzdialenosť alebo rýchlosť a potom je radar. Každé z tých riešení má nejakú výhodu a nevýhodu a to radarové riešenie má mnoho výhod. Jednak, čo sa týka vzdialenosti, ten radar dokáže pomerne veľkú vzdialenosť fungovať. Čo napríklad je dôležité vedieť je, že keď máte PIRKO, ktoré detekuje pohyb, tak to PIRKO dokáže iba detekovať pohyb. Ale nedokáže detekovať, či sa idete smerom k nemu, alebo smerom od neho. Hej? To napríklad taký radar už dokáže fungovať, teda detekovať. Takisto PIRKO nedokáže detekovať, pokiaľ máte, viete každý, čo je PIRKO? Dobre. To je taká tá gula, čo býva v tých, tak a detekuje pohyb. Hej? Neviem, či to je ešte. Takže to PIRKO nedokáže detekovať, pokiaľ ten objekt stojí a nehýbe sa. Hej. Keď máte napríklad svetlo, ktoré svieti na základe PIRKa, tak viete, že keď tam pohnete sa a zasvieti svetlo, ale keď sa nehýbete, tak zhasne a vy zase musíte mávať, aby zasvietilo. Hej. To je to PIRKo. Ďalšia vec, čo sa týka PIRKa, je napríklad, že PIR funguje na princípe vlastne odrazu tepla, alebo on detekuje vlastne ten objekt v tom spektre infračervenom, alebo áno, infračervenom. Ale napríklad, keby ste mali nejakého útočníka alebo nejakého, kto by chcel vniknúť do nejakého objektu a mal by teoreticky nejakú prikryvku, ktorá by bola z nejakého materiálu, ktorá neprepúšťa to infračervené svetlo alebo to teplo od toho človeka, tak to PIRKO ho nezdetekuje. Takže vo veľa prípadoch ten radar môže byť zaujímavý. Laser je tiež dobré riešenie, veľmi precízne a tak, ale je to drahé riešenie a technologicky strašne zložito uchopiteľné. Takže tam ten radar proste má takéto. Samozrejme ten radar bude vždycky násobne drahší ako to PIRKO. U PIRKa, bavíme sa v riešení u PIRKa, čo ja viem, 3-4 eurá je také nejaké PIR čidlo s digitálnym výstupom. U toho riešenia toho radaru je možné dostať sa na cenu 15 eur. Hej, ako riešenie anténa, chipset a procesor. Hej. To nebavím sa o cene nejakého osadzovania a tak ďalej. Takže je to násobne drahšie riešenie ten radar. Tu sú nejaké fundamentál radar, nechcem vás tým moc zaťažovať. Je to v podstate klasický radar, takzvaný pasívny radar, to znamená, pasívny radar funguje na tom princípe, že niečo vyšle, odrazí sa to od objektu a niečo potom príjme vlastne ten príjimač. Jak to vlastne zdetekuje? Detekuje tam nejaké fázové posuny medzi tým, čo pošle a príjme.
a následne z tých fázových posunov on je schopný vlastne zistiť jednak rýchlosť pohybu a takisto aj smer pohybu, teda či pohybujem sa k nemu, alebo pohybujem sa od neho. To sú také... Budem to mať takých slajdov veľa, ja som to nejak netriedil, nemal čas som sa tak úplne pripraviť a pretriediť to. A to je také matematiky viac. No, tu na to je, ešte, aby ste vedeli, je tu niekto, kto študoval rádia na elektrofakulte? Nikto? No, výborne, takže môžem rozprávať, čo chcem o svojej podstate. Ale tak, to je akoby taká jednoduchá formula, alebo tí, čo ste mali nejakú digitálnu techniku a poznáte napríklad, čo viete, čo je to FFT, transformácia, alebo nejaké DSP, Digital Signal Processing a tak ďalej, tak tam sú používané také formy, kde vlastne my vždycky ako tí hardveristi sa snažíme z toho, čo proste je nám nejaký strašný šum niekde a my sa z toho snažíme dostať z toho šumu nejakú informáciu. To je proste vždycky, o čom je to rádio. Každý signál vysokofrekvenčný je možné rozdeliť na nejaké dve zložky. To je IQ. To sú dva od seba fázovo posunuté signály. Jeden je in-phase, druhý je quadrature a to sa nazýva IQ modulátor. A z toho my sme schopní proste dekompozíciou zistiť dve veci. Jednak rýchlosť a jednak pohyb, alebo smer pohybu. Hej? Takže to je len tak rýchlo letom svetom. Áno? Prečo nezazneli si na to takéto komplikované riešenie? Prosím? Keď si hovorí, že teda prečo neslúži záznamný osilátor, alebo princíp záznamného osilátora na jednotku takéto potrebné robilo kedysi práve pomeranie takéto komplikované riešenie na to, že keď sa má zistiť, že sa tam pohybuje nejaký objekt. Keď sa to vedie rýchlo, to je to. To neviem, prečo tak je. No. Nepoužiť? Ja neviem, proste... Tá súčiastka, tak ako ja neviem úplne to riešenie, jak to funguje, jak to je urobené. To je súčiastka, ktorá je proste nejak malá, 4 na 4 mm a v tej je urobený celý ten fázový záväz, vysielaný ten modulátor, tam je celý, všetko je v tej súčiastke, tak ja neviem úplne to riešenie, jak je drahé, jak je veľké, alebo jak je zložité, alebo nie je zložité, proste to je takéto riešenie. Toto už sú také veci. Ale to je vlastne ten chipset, ktorý teda my máme, ktorý sme schopní predávať. Vrajím, ten chipset sám o sebe stojí, čo ja viem, 5-6 eur. K tomu nejaký ten dizajn antény je nutný, procesor, ktorý minimálne dokáže urobiť nejaké to FFT, aby dokázal z toho signálu niečo teda odfiltrovať. A vrajím, sme na tých zhruba tých 15 eur nejakého ceny súčiastiek za takéto riešenie. Hej. A tu je, jak to vyzerá vo vnútri, ale myslím, že to mám ešte nejaký... Tu je, jak to vyzerá vo vnútri. Hej. A tu proste nejaký signál sa vyšle, tu sa príjme, tu sa mixuje s tým, čo sa posiela a na konci je tie I a Q zložky. Hej, tak nebudem vám s týmto nejak zaťažovať. Mercedes to predáva za 4 000. Prosím? A Mercedes to potom predáva za 4 000. No, v autách je troška iný, ale radar, pretože v autách nemôže byť 24 GHz radar, v autách sa používa 77 GHz radar, takže to riešenie je troška iné a tiež je v iných výkonoch. Hej? Tak to, jak som vám napríklad ukázal, že máme tu na ináč to môže použiť speed, velocity, range, distance, angle. A tiež je to riešenie, akoby je schopné... Príjmate, zmiešate to hodnoty, vlastne na to vysielanie príjmanie a vidím vám rozdiel v desatinách hercu alebo v hercu. Potrebujete žiadne presné súčiastky na to riešenie a toto výsledok je to analogové zmeranie alebo analogová reprezentácia do ktorého posunu výsledok toho riešenia. Ja rozumiem, len podľa mňa to nie je až tak jednoduché, pretože ja, napríklad, keď som bol v Čechách, mal som tam veľa zákazníkov, ktorí robili RF, hej? Pojítko, RF, nejaké mikrovlnné spoje, rádioreléové spoje a tak ďalej. A
Akoby s nimi ja som sa nikdy nemal odvahu púšťať do diskusie, pretože som tomu aj nerozumel, čo rozprávali, lenže keď sme sa dostali na úroveň tých RF častí, ako výber mixérov, výber low noise amplifierov, VGA a podobne, keď sme sa tu dostali, tak tam skutočne išli do takých detailov matematicko-fyzikálnych, že akoby teoreticky to áno, poskládate komponenty, ale napočítať to tak, aby skutočne to bolo riešenie nejaké rozumné, tak nie je to až tak jednoduché. Je to možné, že tam je v tom, ako v tej súčiastke. Je to možné, že tam je. No. Toto riešenie proste je to súčiastka, ktorá v sebe v 4x4 mm, teraz máme novú, tá bude mať iba 2 na 2 mm, integruje proste niekoľko tých súčiastok, ktoré vy by ste museli diskrétne skladať. Neviem, no, ako je to proste takýmto riešením sa vybral ten výrobca a robí to takto. Neviem ktorý je možné si pripojiť k počítadlu a je v tom buď software, máme k tomu nejaký software ako v open sourceoch, ktorý buď len ťahá tie surové datá, posiela to do MATLABu, MATLAB s tým niečo robí, alebo v tom beží už FFTčko a rovno do nejakého komportu alebo na niečo posiela už nejaké dáta hotové, sfiltrované, ktoré je možné spracovať. Hej? A tu je nejaký popis toho, tu je zase tá schéma, hej, tak tu je accuracy in shortdisk, takže 3 až 5 presnosťou 3 až 5 cm na 1,5 metra tam je. Hej, tak je to možné aj na viac, aj na 2 a 3, skúšal som to. Funguje to, hej, tak to je nejaký ten ksicht tomu. A tu je, jak ste vedali, že potom prečo to predáva BMW za toľko peňazí, tak tam proste idete už do výkonov, o mnoho väčších výkonov, o mnoho zložitejšie antény. Toto, tu celé to je chladič. Neskutočne sa to hraje, hej, akoby v tých výkonoch, ktoré to vysiela. Takže potom je to samozrejme drahšie a už sa bavíme o stovkách eur. Tento board už stojí 400 eur napríklad. Len ten eval board. Tak, ja to všetko preskočím. Máme jednu takú firmu, volá sa Innocent, a keby náhodou niekto chcel niečo skutočne robiť a nie je úplne expert na to RF časť, tak máme firmu, túto Innocent, ktorú tiež vieme predávať, ktorí robia vlastne takéto moduly, ktoré vyzerajú vlastne ako ten evalboardík s tou patch anténou a majú viacero druhov, majú asi 10 druhov rôznych modulov, kde je vlastne ten radarový čip, je tam rôzny typ antény na rôzne typy, na rôzne vzdialenosti, na rôzne typy aplikácií, hej. Takže je možné i takto si pomôcť. A potom je nejaká roadmapa, existujú vlastne tie radarové čipy, kde je jeden vysielač, jeden príjimač, existuje jeden vysielač, dva príjimače, alebo existuje iba dva príjimače, pretože vlastne s týmto radarom, to je ešte jedna taká vec, vy môžete teoreticky, keď máte tých radarov viacej, vy môžete vyslovene urobiť kvázi mapu nejakého priestoru. Keby tých radarov napríklad v tejto miestnosti bolo niekoľko, tak konečný výsledok by mohol byť, že vlastne môžete vlastne reprezentovať, alebo vyjde vám z toho obraz tohto priestoru. Nejak reprezentovaný, samozrejme, musíte to vedieť čítať. Máme napríklad jedného zákazníka tiež v Čechách, čo používa nejaký takýto radar pozemný, ťahá to za sebou ako takú vlečku a používa to napríklad na rekognoskovanie terénu 2-3 metre pod zemou. Hej? A tak napríklad nejakému cintorínu starému urobil mapu toho cintorínu, označil im tak, tu na 2 metre pod zemou máte starú stenu, takto, tu sú také hroby a proste takto bol schopný celú mapu podzemia do hĺbky niekoľko metrov urobiť. Hej? Takže, alebo to používajú aj napríklad policajti, nejaké špeciálne jednotky sú schopní tým, že vlastne ten radar dajú na stenu, tak cez stenu sú schopní urobiť nejaký zhruba obraz toho priestoru za stenou. Normálne to v skutočnosti ako existuje. Nie je to len vo filme. Nie je to na tých 24, je to na iných frekvenciách, ale akoby v podstate akoby podobný princíp, ale na iných frekvenciách je to. Aj, takže toto je tento senzor. Ako malý fragment to dokáže zachytiť?
Ono to, nie je to ako úplne, neviem zhruba, neviem povedať, či to dokáže zachytiť zrnko ríže, ako ono, všetko je o softvéri, hej, ako tam je v podstate, je tam strašne veľa toho softvéri, ono, každý ten objekt odrazí niečo, ale je potom na vás a na tom softvéri, čo z toho dokážete proste vyloviť, z toho signálu, ktorý dostanete. Hej. Nedokážem to kvantifikovať úplne. Tak, to je k tomu radaru. Takže aby niekto sa chcel hrať, tak môžem vám predať nejaký ten malý ten evalboardík a môžete si skúsiť, čo to je ten radar. Ďalší taký senzor zaujímavý v rámci takých tých IoT vecí a tak ďalej je tzv. Tento passive senzor od nášho výrobcu On Semiconductor. Čo to je vlastne ten passive senzor? Smart single chip, nie je tam žiadny akoby procesor, nie je tam akoby nič, čo je nutné konfigurovať, je pasív, je bez baterky a dokáže merať, hej? To znie až skoro až jak sci-fi, hej? Že tam nie je ani baterka, nič. Funguje to na UHF frekvenciách a je to klasická RFID technológia, dá sa povedať. Hej? Ten senzor ako taký, vlastne tam je hore ten obrázok, je to taká fólia, zhruba, ja neviem, veľkosti 10 cm a vo vnútri tej fólie je zalisovaný malý čip. To je nejaký Magnus S, sa to volá Smart Sensor IC. Táto technológia ako taká nie je nič nové. Tá technológia existuje roky. Táto RFID technológia máte, ale v podstate funguje len na princípe RFID. To znamená, že máte takýto nejaký tag niekde a ste schopní z toho prečítať ID. V čom je toto zaujímavé je, že okrem toho ID tam vlastne on sa mi pridal ešte taký engine a pridal tam ešte nejaké senzoriku a je schopný na základe alebo z napájania z toho na tom UHF, na tých UHF frekvenciách je schopný napájať ten senzor. Takže normálne akoby predstavte si ten senzor, vôbec to nie je napájané, dáte to na druhú koniec miestnosti, namierite na to anténu a vráti vám to teplotu. Kľudne na 30 metrov. Hej? Alebo vám to vráti vlhkosť. Oni tam viacej typov tých snímačov chcú dať a tým pádom preto vrajme o pasívnych, pretože nemajú žiadnu baterku. Toto je pasív, takže on preto má aj taký zaujímavý typ tej antény, pretože ak bol schopný z toho pola elektromagnetického dostať toľko energie, aby bol schopný oživiť ten čip a ten senzor samotný. A tu je proste, jak to nejak funguje, proste pošle a z toho pola, čo sa tam je nejaká nábojová pumpa, ktorá indukuje nejaký náboj a nejakú energiu a s tou energiou napája vo vnútri ten digitálny engine a tie senzory, hej. Takže toto vnútri, čo sa bavíme, to je toto, hej. To je toto, čo je na tom prste, to je vo vnútri, hej. To sú 125 kHz. To je UHF frekvencia, myslím. Je to klasický RFID čip. Áno. Rovno to sype ako... Nestihol som si to všetko pripraviť a nemám ani tu v kancelárii tento evalboard, presne tento istý, ale áno, mali sme jeden tu na váš kolega Marcel Hečko bol na takom našom stretnutí a tam sme to ukazovali, takže môžem vám to potvrdiť, že naozaj to ako funguje a existuje. A čo my máme ako nejaké tie eval prostriedky sú, že normálne je taká čítačka a proste tak to namierite a samozrejme vždycky ten dosah záleží aj na výkone tej antény. Hej. Je to nutné prihľadnúť na to. Čo teda máme, buď je to možné skúšať takouto nejakou čítačkou rovno priamo, alebo potom on sa mi má takýto celý board, kde okrem tej antény je ešte ako display, je tam ešte Zigbee, je tam Wi-Fi a je tam pripojenie na cloud a rovno vlastne akoby je to také riešenie, kde zoberiete ten eval board a
ste schopní rovno tie dáta proste posielať niekde na cloud, hej? Alebo cez Zigbee to zdieľať s ďalšími zariadeniami. Je tam k tomu software, ktorý je ako zase open source, ale je to na vývojové prostriedky, nie je to zariadenie. Zase upozorňujem, nepredáme toto, že to zoberiem, predám vám, vy to dáte do krabice a hotovo. Je to proste zariadenie, ktoré je na to, aby ste vy ho ohli do tej svojej podoby. Je to proste len na evaluačné prostriedky, ako evaluačný prostriedok. Takže toto všetko tam je. A k tomu je tam ten software s tými všetkými konektivitami, ktoré sú tam zobrazené. Toto sú vlastne typy senzorov, ktoré plánuje vydať výrobca, takže vlhkosť, vzdialenosť, vlastne na základe sily signálu je to schopné detekovať vzdialenosť. A to práve som mal takého zákazníka, ktorý nad tým tak uvažoval, že by vlastne to niekde pre skladové hospodárstvo to bolo možné použiť, kde by vlastne bol schopný on robiť nejakú navigáciu, tým pádom, že by dal tie tagy niekde a mohol by vlastne človeka navigovať k tomu regálu. A výhodou celého toho zase je, že je tam ten tag a nemusí byť ničím napájaný. Pretože takéto riešenia už existujú, hej, kde vás naviguje ku konkrétnemu regálu niekde, ale vždycky to je nejaké riešenie, ktoré nejak musí byť napájané. Toto má proste obrovskú výhodu, že nie je napájané. Vždycky sú tam samozrejme nejaké odrazy niekde a... Celkovo, jak to príjma, keď to je napojené na silnom regáli? Musí to byť technologicky vyriešené, samozrejme nejak. Nemôže to byť v kovovej krabici zavreté, to je jasné. Klasické regály, keď dá na niečo kové, kontajnerov a podobne, tak no, tak to samozrejme, treba to riešiť, nie je to všeliek, ako treba samozrejme brať do úvahy, že nemôžeme to zavrieť do kovovej krabice, to rozhodne nie. máte to takto, že riešenie to iba čisté, chce opraviť iba súčiastka a nechcete to riešiť zákaz. Samozrejme. My predávame súčiastky. Takže tu je pár takých aplikačných príkladov, kde to je možné použiť práve v takomto nejakom prostredí, alebo toto môže byť zaujímavé riešenie, kde vlastne môžete mať takýto detektor a môžete byť rovno proste na tele pacienta bez nutnosti nejakého kontaktu, je možné merať jeho teplotu, alebo bez nutnosti dávať dole náplasť. Tam vlastne môže kontrolovať vlhkosť, teplotu, môže vlastne na základe toho vyhodnotiť, či tá rana už je zahojená alebo není, nemusí dole dávať náplasť. Samozrejme niekde v budovách to môže byť umiestnené, kde to môže počas celého života vlastne byť a zabudované a keď je nutnosť, tak človek príde s anténou, zmeria hodnoty, či niekde nie sú nejaké vlhkosti, netečie voda a tak ďalej. Aj, čo sa týka trakovania dobytku, tam sa to úplne ponúka a tak ďalej. A v automotív, takisto proste v automotív. Toto je napríklad detekcia, či tam človek je alebo není. Aktuálne samozrejme je tam nejaký senzor tlaku, ktorý musí byť nejak predrátovaný. V tomto prípade teoreticky by tam mohlo byť iba zase zalisovaný nejaký ten plátok a v prístrojovej doske mohol byť práve ten vysielač. Takže neviem takto z hlavy úplne, či to nebolo niekde. Neviem. Ale to je senzor reading sensitivity, to je akoby... Takto. A špecifikované je to v týchto, akože čo to vydrží, akú veľkú teplotu, to neviem, ale špecifikované je to v týchto teplotách, takých klasických industriálnych. Ešte niečo je také zaujímavé. No, to sú už taká teória skôr. Tak to je ten passive senzor. A ešte možno by som jednu vec. To je taká zaujímavá vec. Senzor od STčka, senzor priblíženia, alebo proximity senzor. Môže sa zdať, že to nie je nič nové, že takéto existuje, že keď sa priblížite, napríklad displej sa rozsvieti, nič nové to není, hej? Ale
Je to taká súčiastka, ktorá prináša také isté novum. A to hlavné novum je tak nič. Hlavné novum je to, že klasické senzory priblíženia fungujú na princípe toho, že vysielajú nejaké IR žiarenie a príjmajú vlastne takisto od toho predmetu sa odrazí. A oni fungujú na princípe vlastne nejakého poklesu alebo zmeny amplitúdy alebo zmeny sily signálu. Hej. V čom môže byť problém u týchto IR snímačov je jednak, čo sa týka presnosti, pokiaľ napríklad by ste skutočne potrebovali presnosť čo aj v rádoch centimetrov, čo sa týka priblíženia. A druhá vec je, takisto tieto IR snímače majú problém s tým, že IR, tie vlnové dĺžky v tom infračervenom spektre pohľcujú, napríklad čierny materiál ich pohľcuje. Hej? Takže keby ste mali IR snímač priblíženia a prídete k nemu s čiernou rukavicou alebo s nejakým čiernym predmetom, tak je možné, že to bude fungovať maximálne do pár centimetrov a potom vlastne už všetko požerie tá čierna farba. Hej? Kdežto tu na tento nový snímač funguje na inom princípe, nefunguje na tomto IR, ale funguje na takzvanom time of flight a funguje na tom, že on vlastne z jednej strany akoby emituje fotóny a na druhej strane príjma tie fotóny. A time of flight znamená, že vlastne počíta dĺžku alebo čas letu tých fotónov, kedy vyletia, odrazia sa od prekážky a priletia naspäť a počíta čas letu fotónov a na základe toho počíta vzdialenosť. Takže odpadá tu na práve tá možnosť toho pohltenia toho v tom spektre, pretože nie je to na základe merania amplitúdy, ale na základe rýchlosti letu fotónov. Výhodou tiež je presnosť. Pomerne veľká presnosť, kde tu je vlastne ten obrázok hlavne tých fotónov, jak letia, jak idú. A tu je vlastne i tá deviácia alebo tá presnosť, s ktorou je ten senzor schopný merať. Hej. Takže je schopný merať standard deviation pod 2 mm, hej, do nejakých 12 cm. Potom je to možno až do 50 cm, troška sú tam potom horšie tie presnosti, ale sú tie možnosti. Hej. Takže to je taká novinka, ktorá aktuálne je. Ináč sa dá napríklad použiť. Prečo to použiť? Je to napríklad možné na tzv. Gesture recognition, to je tiež také populárne, kde ste schopní ovládať tú elektroniku nejakými gestami. Hej. To teraz je strašný hit, že nestláčate, ale proste len gestami zapnete svetlo, vypnete, ja neviem, stlmíte zvuk, pridáte zvuk a podobne. Hej. A potom tam je už nutné, napríklad sú tie centimetre, alebo tá presnosť je už veľmi zaujímavá a potom za tým môže byť nejaký software, ktorý práve detekuje už konkrétne tie pohyby na základe presných vzdialeností od toho senzoru a na základe toho je schopný urobiť nejaký gesture recognition. Takže tam. Takže tak, no, tak to je asi ten senzor. To sú také aplikácie, ktoré už existujú. Hej. Nič nové to nevyzerá, len to riešenie je o mnoho presnejšie aj nezávislé, hlavne na tom odraznom materiáli, kde to by mohlo niekedy predstavovať problém. Hej. Pokiaľ zásadne to nepredstavuje problém, tak samozrejme to riešenie s tým IR senzorom bude vždycky lacnejšie. No. A tiež máme k tomu také nejaké evalbordíky a tak ďalej a tak ďalej. No a potom máme ešte mraky ďalších senzorov, ale nechcem vás akože oberať o čas, asi to zatiaľ tak na začiatok stačí takto. Máme ešte také zaujímavé indukčné snímače a kapacitné a tak ďalej. A proste je toho strašne moc, ale tak ako chcete, kľudne môžeme rozprávať ďalej, ale nechcem vás nejak unudiť a umúčiť tak na začiatok, hej. Poďme nasmerovať, kde si to môžeme potom pozrieť. Tak kde si to môžete pozrieť? Ja vám tu kľudne nechám. Takéto MIP sa to volá, to je taká naša brožúra, ktorú my vydáme za pol roka a v tejto brožúre sú vždycky také akoby aktuálne novinky v tom polodičnom priemysle, čo sa udialo. Nie je to také dlhé čítanie, vždycky to je na jednu stranu, proste súčiastka, stručný popis, ďalšia súčiastka a tak ďalej. Tak ak chcete, kľudne môžete tu
zobrať si a potom ebv.com, tam tiež asi nájdete niečo a tak, no, tak ak budete mať záujem, ja tu na kľudne raz za čas prídem, poreferujem vám, čo je také nové v tom hardveri. Nielen o senzoroch, máme ďalšie veci, napríklad zaujímavé v IoT môže byť zabezpečenia, kryptografia, hej, zase u vás v tom softveri všetko riešené niekde na úrovni toho softveru, ale raz sa proste i z toho softveru je nutné dostať na hardware a potom máme rôzne také kryptočipy, kryptopamäte, autentifikačné čipy, ktoré prenášajú to zabezpečenie do špecializovaného čipu z toho softvéru a potom ste schopní certifikovať napríklad to zariadenie na nejaké vyššie úroveň zabezpečenia, pretože v tom softvéri to je vždycky také neúplne bezpečné. Hej, takže také veci, no a kopu iných, proste to je, neviem, ako veľa vecí je v takej tej mikroelektronike, potom máme samozrejme, predávame veci do výkonovej elektroniky, 1000V, 500 amperové, IGBT, MOSFETy a podobné veci, tak ako to sú zase ešte úplne niekde inde, ale hodne teraz u nás je ten drive na to IoT, ak všade, tak všetci chcú z toho mať nejaký biznis, tak samozrejme aj my a tak no, tak teraz napríklad budeme mať taký náš nový chipset od nás priamo, alebo teda modul na 6-low VPN pre lighting i s nejakým softvérom a tak ďalej, tak to vám môžem prísť niekedy, ak chcete ukázať. Tak proste, čo sa týka hardvéru, tak. Hej. Tak, tak to je asi teda. Si teda na Slovensku firma? My sme slovenská firma, máme takú korporátnu prezentáciu, ak chcete asi 100 stranovú. Hej. Rádi si rozhodneš nejaký evalboard, že koľko týždňov to bude trvať, kým sa k tým dostane. Viete čo, niekedy to máme skladom, niekedy ja mám toho. Nie. Máme sklad v Nemecku, ale ja mám mraky aj teraz v aute rýchlo, nestihol som, tak som nestihol zobrať niečo, mám tam mraky takých kadejakých evalboardov, takže to sú také veci, že v dnešnej dobe my sa snažíme to podporovať, tak veľa vecí aj zdarma sme schopní vám dať ako evalboardy, pokiaľ niekto má záujem skutočne nejak si to pozrieť, než on to dá do šuflíka. A tak no, inak akoby my sme taký ten globálny distribútor, asi číslo 1 na svete aktuálne, s obratom, čo ja viem, asi 20 miliard dolárov. Máme v tom Nemecku, na sklade máme súčiastky, len skladom nám leží materiál asi za 350 miliónov eur. Takže ako sme taká väčšia firma. No. Väčšia firma. Farnell je taká ako malá firma. No. Tak Farnell rieši také, keď niečo si chce kúpiť 10. Je tiež dôležité povedať, že nie som schopný vám predať 5 kusov niečoho, pokiaľ to nestojí 100 eur ten jeden kus, hej. A to Farnell vie vám urobiť aj faktúru na 5,50. To bohužiaľ my nie. My proste fakturujeme troška za väčšie čiastky, ale tak sme schopní, vrajím s tým Marcelom teraz, tak snáď už tomu to vyjde alebo nevyjde, tak možno, že za pár 100 eur mu niečo predáme, no a bude to nejaký taký prvý biznis. Ale máme pár takých startupov aj tu na Slovensku, ktoré môžu byť zaujímavé. O niečo sa snažia. Úmrtnosť je bohužiaľ veľká u takých startupov, takže neprežije každý. No. Hej, takže tak, ak niečo rajem, kľudne na budúce prídem, záleží na vás, ak máte záujem, kľudne niekedy prídem znova, poreferujem v tom hardwareovom svete čo je nového a tak. Hej? Napríklad, keby som mal nejakú potrebu nejakej konkrétnej súčiastky, môžem sa na vás obrátiť? Môžete sa na mňa obrátiť. Ja neviem vám 100% garantovať, že vám vyhoviem, ale obrátiť sa na mňa môžete, hej, pretože Vy máte v Bratislave. Máme v Bratislave office, hej. Máme. Určite. Ja kľudne vám to nechám, ak chcete vidieť, alebo neviem, e-mail vám hodím cez komunitu. Ako môžete, samozrejme, nechcem vám slúbiť, čo nedokážem splniť, hej, pretože Keď pôjde info o videách a podobne von, to asi vždy vytvára chalani. Môže, ak chcete, môžem vás, ak pošlete mi e-mail, rád vás zavediem ku nám do kontakt listu a budú vám chodiť napríklad u nás newsletter s takýmito nejakými brožúrami o tých novinkách v tom polovičnom svete, hej. Všetko je možné. No, záleží na vás, ak budete chcieť.
Tak asi... Môžem sa teda... Ale kľudne, Odvolal sa na tento výrok. ozvite sa, ja vravím, ozvať sa vždycky môžete, to ja... Vravím, ako s Marcelom tiež sme to tak nejak rozbehli a vravím, akože ten biznis nás tu nespasí, ale rád proste, keď to je takto možnosť, tak... Treba veriť, že niektorý ten startup sa rozbehne. No však samozrejme, akoby... Samozrejme, ale vravím, musíme k tomu pristupovať i realisticky a tak, ale pokiaľ sú tie možnosti, rád pomôžem, ako vzorky a tak. Veľakrát je možné, viete, ako keď vy chcete, poviete mi, že ste 5 kusov niečo, pre 1000-krát ľahšie vám to dať zadarmo, ako vám účtovať 10 €, hej, takže... Vystavenie faktúry vás stojí 15. No, takže... Ak mám na to čas a zrovna tak mi to príde, hej, tak vravím, zase toho Marcela spomeniem, tomu som nejaké GPS moduly dal v hodnote asi $20 zadarmo, no tak teraz povedal, že snáď ich použije, no tak to ich kúpi, možno, neviem. Ale rád akože takto, keď mám tu možnosť. Nie, Simcom, to mám tu. Mám takú knižku od Simcomu. Aktuálne, keby ste chceli vedieť napríklad aký GSM modul, hej, kde sa pohybuje cenovo, tak v kvantite 1000 kusov, hej, sme na úrovni $4-4,5. Je tam zabudované aj GPS? GSM. A kombinované? Kombinovaný je, ale ten je tak skôr za 8. A to GPS-ko to je aké? Ako myslíte? GPS? A toto ja počúvam, keď sa potom bavíme. Simcom. Čo myslíte pod parametrami? Myslím, že to má 256 kanálov a ešte tu mám niečo k tomu. GPS, no tu mám napríklad GPS modul, kľudne vám to môžem darovať. Hej, tu napríklad máme combo GSM plus GPS. V pakáži to je ako v púzdre teda nejakých 24x24 mm, hej. Takže 2x2,5x2,5 cm, v tom je už GPS-ko aj GSM, bez antény. Ani GPS-ko tam nemá antény. Nie. Potom máme modul tiež taký, to je takýto. Ne? A ten je vlastne už s tou patch anténou na vrchu. To je, ja neviem, $7-8, niekde také niečo. A k tomu samozrejme to je normálne na UART a ste čítate z toho nejaký NMEA formát alebo niečo také. No, dostal ste ma. Možno, že aj nejaký... Asi to bude... Interfaces... Neviem, to z tohto vyčítať. Je tu normálne cez AT komandy, ale to bude NMEA formát a možno je možné sa dostať niekde aj nižšie, neviem. Vlastne 1000%, tak to vám povedať úplne. Takže to sú... A ten GSM, tak tiež to je niekde 15x17 mm. Takže fakt sú to už také maličké súčiastky. Také lorácké, Sigfoxácké už niečo. Sigfox moduly máme, to som nezobral. A ten už tiež má Marcel jeden. On sa tak na mňa nakontaktoval, tak mu teraz niečo tam... Sigfox chip alebo modul? Máme také riešenia zaujímavé, akoby z toho Sigfoxu. Buď máme moduly, ale tie moduly sú dosť zatiaľ akoby drahé. Ten Sigfox troška... Som taký akoby skeptický troška zatiaľ, že technológií s veľkým boomom to prišlo, ale no, uvidíme, čo s tým ďalej. A tie moduly sa pohybujú rádovo 12-13 eur a vyššie, čo ako je dosť. Zákazníci netvária sa na to, neviem ako to je v takom tom svete vašom, ale v tom našom hardware svete sa zákazníci na to netvária moc dobre. Pretože malo to prísť ako low cost a tak ďalej a 12-13 eur za modul je proste dosť, pokiaľ my sme schopní predať GSM modul za $4,5. Tak za 4... mesačne, Prosím? To stojí $4,5 mesačne prevádzka GSM. No to vôbec nie. Ja mám zákazníkov, ktorí, alebo teda v Čechách, teraz som dosť novo na Slovensku, datový tok, ja neviem koľko mali, 10 MB alebo koľko mali a platili 50 centov za mesiac, mali paušál. Robili fleet management, je pravda, že toho frkali tisíce za rok, niekoľko tisíc za rok, ale ich paušál, ktorý mali, to sme sa práve bavili na téma Sigfox, povedali, my zaplatíme 5-6 eur za rok. Dovidenia.
Hej, tak a výhoda toho Sigfoxu je z tej spotrebe samozrejme. Tam si myslím, že je o mnoho väčšia výhoda ako v tej cene. Tá cena Sigfoxu, môj názor, nie je zaujímavá aktuálne. Ale má aj moduly od zrovna tej firmy Onsemi, čo som ukázal, tie pasívne senzory, jednak s anténou, bez antény. Máme ešte riešenie napríklad od firmy Atmel a firma Atmel nemá modul, ale má tzv. Precertifikované riešenie alebo precertifikovaný dizajn. To znamená, dá k dispozícii komplet Gerber fily, všetko na výrobu a potom už vy si to môžete vyrábať sami. A v podstate certifikácie tak je na rovnakej úrovni, ako keby ste si kúpili modul. Pretože vy, keď si kúpite modul aktuálne od Sigfoxu, stále musíte zaplatiť $2000 za certifikáciu Sigfox zariadenia. A to isté sa týka, ale i keď máte precertifikovaný reference design. Nie je to modul, ale vy nakúpite súčiastky a dáte to proste, kompletne to skopírujete ten design od toho výrobcu a môže vás to výsť. Pokiaľ máte napríklad, viete si schopní zabezpečiť lacnejšie osadzovanie, výrobu toho, tak môžete v konečnom dôsledku byť lacnejší ako s tým modulom, hotovým modulom od toho Onsemi, alebo viacej tých výrobcov už samozrejme existuje. Čo sa týka LoRa modulu, tak tiež už troška to akoby, nie som schopný povedať teraz, že mám konkrétny modul, ale v podstate došlo k tomu, že nejaké firmy Atmel a Microchip sa zlúčili. My sme predávali Atmel, nepredávali sme Microchip, ale tým, že sa zlúčili, už to budeme predávať, tak budeme mať aj LoRa moduly. Firma ST Microelectronics bude mať budúci rok LoRa moduly. Takže tak stále to je v behu a nemám konkrétny LoRa modul teraz, ktorý som schopný predať, ale proste bude to za nejakú dobu. Za pol roka, dajme tomu. Hej. Takže... LTE-NB-IO, no. Je také tiež napríklad ten Simcom, konkrétne od toho Simcomu, máme ich v roadmape už tieto LTE-NB-IO moduly. Uvidíme. Ja neviem úplne, tak nemám k tomu taký konkrétny postoj, pretože tých technológií strašne moc v tom ASM pásme teraz. Jednak ten narrowband od toho Simpocelu, alebo teda od Sigfoxu. LTE, no. Dobre, tak pre tie IoT, tak dobre, hej. Ešte není na svete, vonka není LTE Cat-M, není von, hej. A už je tu zase ďalší štandard, neviem, ako teraz v podstate ten budúci mesiac budeme mať od toho nášho výrobcu k dispozícii moduly LTE Cat-1, hej. Ešte len Cat-M, ešte Cat-M je ešte dokončená špecifikácia výsledná pre Cat-M pásmo a už je tu nejaké ďalšie LTE, NB-IO, neviem, proste je taký prekotný vývoj strašne a jak to skončí, sám neviem. Proste my sme tu nás, snažíme sa mať to portfólio, kto čo chce, predáme a prosím? Tak ja, pomôžeme nejak, ako, viete, vždycky tak snažím sa aj zákazníky o tom baviť, že z hľadiska toho, čo si ja myslím, veľa zákazníky posledný rok som sa stretol a presne snažíme sa implementovať nejakú konektivitu. Hej? A došli sme k tomu, že to nie je vôbec ako jednoduché rozhodnúť sa, ktorým smerom ísť, pretože ideme hurá, Bluetooth, hej? A potom zrazu si uvedomíme, že všetci samozrejme konektivitu na iPhone, ale Apple HomeKit, podporu pre Apple HomeKit má veľmi málo modulov, hej? Takže ako pozor na to, ak by náhodou chcel niekto zobrať nejaký Bluetooth, pretože Apple urobil samozrejme takú vec, že vlastne niekedy pár rokov dozadu urobil to, že klasický Bluetooth v podstate potreboval k sebe ten tzv. MFI chipset, to je taký krypto čip, ktorý vlastne museli ste sa najprv zaregistrovať u Apple, dostať licenciu od Apple a mohli ste použiť Bluetooth, ale klasický Bluetooth 3.0, hej. Zákazníci to začali obchádzať tým, že Bluetooth Low Energy to nepotreboval, takže začali používať zákazníci Bluetooth Low Energy. Zhruba rok dozadu sa to zmenilo, že pre Bluetooth Low Energy vydal vlastne Apple to, že musí ten Bluetooth Low Energy podporovať Apple HomeKit, takzvaný, to je také SDKčko Apple HomeKit, a to musí vedieť ten modul, alebo ten hardware to musí vedieť. A my napríklad v našom portfóliu máme dvoch výrobcov, ktorí majú to Apple HomeKit SDKčko implementované v tých svojich moduloch.
aktuálne. Hej. Takže narazíte na takúto, s tým je spojených samozrejme Bluetooth certifikácia, hej, tá, tiež neviem, či viete, Bluetooth zo 2 roky dozadu uviedol Bluetooth tzv. Certifikačný program, kde vy, keď použijete nejaký Bluetooth modul, musíte platiť fíčko. Hej. Predtým to bolo, keď ste použili modul, v rámci toho modulu už bolo zaplatené nejaké fee a museli ste platiť Bluetooth SIG organizácii jedine, keď ste použili ten chipset, hej, čiže ten šváb a vy ste si to riešili. Ale keď ste použili modul, nemuseli ste. Hej. To sa zmenilo a i keď použijete modul, tak principiálne by ste mali žiadať o tzv. M-Product Listing, dostanete Declaration ID a to môže stáť up to $8,000 za zariadenie. Hej. Takže keď si urobíte zariadenie, ja neviem, A potom urobíte zariadenie B, ktoré bude úplne iné, tak teoreticky by ste mali znovu žiadať o ten product listing a platiť ďalšie prachy. Hej. Takže akoby Bluetooth dosť akoby zabil toto u tých hardwareárov týmto svojím prístupom. Samozrejme otázka je, či nejaká Bluetooth SIG organizácia pôjde za vami a pôjde za firmou tu niekde a bude od vás niečo žiadať. Ale ako z legálneho hľadiska by ste to mali skutočne tak urobiť. Hej? Takže potom sú ďalšie riešenia, a takisto tá Bluetooth konektivita spája párovanie, ktoré nie je také jednoduché. Takže potom prídete na Wi-Fi, ktoré akoby konektivita je veľmi jednoduchá, nie sú tam žiadne poplatky, ale tie moduly sú stále ešte relatívne drahé. Hej? Bluetooth modul je niekde na úrovni 3,5 euro. Wi-Fi je na úrovni zhruba 10. Hej? Takže, a potom sú zase ďalšie tie konektivity, to sú na blízko, potom sú zase na ďalšie. Takže tá otázka tej konektivity, i keď sa zdá možno jednoduchá, taká jednoduchá, že si povie a použijem toto, je taká dosť pomerne komplexná a je nutné sa pozrieť vždy na ten konkrétny use case a i na to, že vlastne koľko tých zariadení ten človek plánuje robiť. A to je veľmi podstatný faktor. Takže tak, no. OK. Tak, ďakujem.